právo a humanizmus zvíťazí. Čiže jednoducho všetko sa musí začať revidovať na celom svete. A čo sa týka NATO, tak Sarajevo, pri Sarajevo zlyhali. A Kissinger zlyhali, lebo si tam porobil, keď Ameriku niekto napadne, tak sa bráni, dokonca aj panamský prieplav a všetko si bráni. Grenádu všade posvajú svojich ľudí, aby ochránili trhy a vlastné financie. A pritom vyvolávajú vojnu. Kissinger patrí tiež na lavicu obžalovaných ako Miloševič a ostatní. A bohužiaľ sa tam nedostal. Oni zriadili Pinocheta, zriadili dokonca vraždili Pinochet, vraždili na odchádzame, prepáda, odchádzame od témy. Na cudzie územia vraždili. Vraždili na cudzie územia, čo je úplne nonsens. Patria do basy. Nájdeme tu spoločnú reč. Nielen Bush. Ja není som prvýkrát konfrontovaný s úplne opačným názorom, keď som mal túto prednášku vo Švajčiarsku, jednej takej slovenskej emigrantskej organizácii, ale už po zmene, že tak mi manželka jedného nášho veľvyslanca povedala, s vašimi názormi by som mohla súhlasiť, ale najprv by som musela zošaleť. Takže ja som zvyklý na to, že nepresvedčím ľudí na prvý pokus. A vy sa vás preto opýtam, čo? Ešte by som ale vás opýtal takto na metodickú otázku. Máme odlišné názory. Ja si vás preto nevážim menej, vy ste prišli tu nejakou cestou, vy máte tiež iné názory, ako je fajn, môžeme spolu vypiť fľašu vína, nebudeme sa byť pod. Ale by som mal na vás takú otázku. Čo urobiť, aby sme jeden druhého alebo presvedčili o tých názoroch, pokúsili sa presvedčiť, alebo možno obaja poškrtáme zo svojich úvodných názorov, aby sme prišli k spoločnému názoru na inom. Ako by ste vy v tomto smere postupili? No, najprv vám poviem takto, táto konkurencia je schopnosť Slovenska, vieme na základe, že keď sa každý či normálny štát či bránil svoje kvóty, keď aby Slovensko prijali do Európskej únie, my sme mali vysoko konkurenčné schopné poľnohospodárstvo, oveľa lepšie ako na západe. Ale dve tretiny rozpočtu Európskej únie sa dávajú do poľnohospodárstva, tak im povedali, dokiaľ neničíte poľnohospodárstvo, tak nepreberieme do Európskej únie, aby sme nemuseli vám dotovať, ako by vám patrilo. Vy pokračujete v čítaní týchto vašich, vášho pohľadu na vec, no, ale ja som položil otázku, čo by sme mali, ako by sme, lebo sme úplne na odlišných bázach, na odlišných bázach, čo by sme mali urobiť, keby sme tú fľašu vína postavili na stôl, ako by sme mali tú diskúziu viesť, o čom hovoriť, aby sme priblížili sa. Doplním pána, že sem posílajú nelogicky druhotrie proste potraviny, ktoré sú na nižšej úrovni a preto je jedna licencia. Jak môže Európska únia schváliť, že sem posílajú horšie potraviny? Dobre, a odpoviem na to. To, čo ja hovorím, mi ako dôkaz dáva vývoj. Dneska sa začínajú dostávať k moci ľavicovo orientované veci, aby to napravili, čo pravica rozbrízgala. Takže vývoj mi dáva za pravdu. Vývoj, keď chcete odpoveď. Vráťme sa k otázke, prosím vás, môžete zopakovať otázke. Mali by ste tú otázku, že čo treba spraviť? Čo treba spraviť? Aby sme našli spoločné. Aby sme našli pochopili jeden druhého, našli snáď tretí názor, snáď tretí, snáď nie môže. Počkaj, on hovorí teraz. Jeden. A fabriky prešli pod vlasinskou. Ale dobre, pokračujete takto, to už sme počuli. Ja by som mohol svoj nápad, ale moja otázka znie teraz inak, že? Teraz vy máte odlišný názor, než ja mám. A ja mám ten tretí. A vy máte tretí. Čo teraz urobiť, no to môžeme spojiť. Ja by som to možno prerušil teraz, lebo sme odlišli od témy. Dokončím, dobre? Pôvodná téma bola porovnanie Švajčiarsko-Slovensko a dosť sme odlučili od témy, tak ja by som sa rád teda vrátil k tej téme a potom tie všeobecné otázky potom by sme preberali na konci, dobre? Aby sme vlastne... Ja skoro budúcnosť, aby tady sa to lepšie vyvíjalo. Tak ja mám otázku o Švajčiarsku, konkrétne, veľmi vážne. Nakoľko je terajší úspech Švajčiarska závislý od toho, že oni sú nezávislí od eurozóny, že majú stále vlastnú menu? Nakoľko to väzí v peniazoch?
Eurozóna existuje koľko? 10 rokov, 8 rokov. A už len tento diagram je 14 rokov. Takže to není dané. To je eurozóna a euro, frank je silná mena, že? Ale vo Švajčiarsku ani nenájdete ľudí, ktorí majú úplne rovnaký. Aj vo Švajčiarsku mnoho ľudí ľutuje, že sme není v eurozóne, že? Ale to sa nedá nič s tým urobiť, to tak je. Švajčiarsko má svoju vlastnú menu a mnohí podnikatelia hovoria, ale to je nebezpečné do budúcnosti, není sme schopní konkurencie, začal som sa, bohuje, to nikto nevie, že? Ale ja by som mal povedať na vás, čo sa zamotáva. Na vašu otázku, nie, to nesúvisí s eurozónou, to súvisí, to ešte budeme o tom hovoriť. Tá moja prednáška aj pred 14 rokmi, aj dnes, má tú chybu, ten nedostatok, to mi vtedy už vytvorí, ja to mám pravdu, že nekvantifikujem tie zdroje toho švajčiarskeho hospodárskeho úspechu. Že v čom to všetko je? Sú to banky, sú to malé firmy, je to turistika, je to farmaceutický priemysel, sú to hodiny. To sa dá kvantifikovať, na to sú údaje a mohli by sme povedať, že čo je konkrétne v tom súčte, to je znova súčet. Ale není tam to, že majú vlastnú. Ja by som vás veľmi poprosil aj nejakú slovu. Ja mám toto. Za komunistov desatina boli členovia komunistickej strany, desatina spoločnosti, z tých 10% len 1% sa podielalo na riadenie spoločnosti. To boli tie nomenklatúrne a vyššie stranické kádre. A tí vlastne rozhodovali o tom, ktorý nápad sa třeba bude realizovať nejakého nestraníka. A tam bola vlastne v tom socializme, v tom monopole na politickú moc, bola vysoká miera nedemokracie, vysoká miera nemotivácie k nejakej aktivite, ktorá bola problémová, než pohodlný, zabehaný systém socialistického hospodárstva. A takže, čo by sme mali robiť, aby to tu lepšie fungovalo, je, aby ľudia s dobrými nápadmi snadnej tu mohli začať podnikať, aby neboli brzdení všetkými administratívne politickými štruktúrami, úradníckými a tak podobne. A to je tak všetko, čo zatiaľ mám tak na to. Ďakujem, ja by som pokračoval pre znáške a tie otázky nakoniec. Dobre, lebo sme dosť odpočili od témy. Ja na toto odpoviem. Čili, když už hovoríme o dôležitosti politickej nadstavby nad hospodárskou mocou, ktorá sa tu evidentne prijímaním zákonov, účelových a tak ďalej prejavuje, tak vlastne mi z toho vychádza, že stávajúci systém politických strán, kde máme súpisky špekulantov, nehovoriac o ich morálnych a kvalitách, my tam potrebujeme dostať podstatne kvalitnejších ľudí, než dneska sa dostávajú do týchto politických štruktúr, ktoré následujú pravidlá pre hospodárstvo a od hospodárstva sa odvíja hospodársky úspech a sociálny úspech Slovenska. Dobre, ďakujem, prerušujem. Vás ste poprosiť, keby ste začali rozprávať o tom Švajčiarsku, ale v tomto zmysle, lebo sa mi ľúbilo, ste tedy začali tým trošku začiatkom, že kedy vznikla tá ústava, jak tedy boli nastavené podmienky a jak sa potom... To sa nemôže to teraz meniť. A čo od druhej svetovej vojny nastalo? Ja by som vás prosil túto fóliu, áno, ten vývoj. To jo, není ju celkom dobre vidieť, nie? Ale ak máte tú moju brožúru, nie? Tak to je tam lepšie vidieť. Nie? Asi 43 strany. Diagrame, na ktorý som celkom hrdý, lebo je to do istej miery prvý diagram tohto druhu pre Slovensko, ne? Je vývoj hrubého domáceho produktu vo Švajčiarsku, v Rakúsku, v Čechách, na Slovensku a v Maďarsku.
teda znamená, sú to tri štáty, štyri štáty, ktoré boli v Rakúsko-Uhorskej monarchii a je tam Švajčiarsko. A na tomto obrázku ukazujeme vývoj hrubého domáceho produktu od roku 1820 do roku 1996. A mňa tiež zaujímalo, kedy Švajčiarsko zbohatlo a z čoho zbohatlo, lebo dneska o tom nikto nepochybuje, že Švajčiarsko je bohatý štát, je to druhý, tretí najbohatší štát na svete. Je? A tak ma zaujímalo, ako to bolo predtým. A keď sa podívame na ten diagram do roku 1820, prečo 1820? 1820 bol koniec napoleonských vojen a dolaz v určitej miery medzní začala nová etapa v histórii Európy a spôsobom aj celého sveta, aj ekonomicky. Do roku 1820 bolo treba mať kolóniu. Portugalci boli najbohatší štát na svete, verte tomu, alebo nie. Ne? 1820 boli najbohatší štát na svete. Ne? A Portugalci, a Švajčiari, a Rakúšari, a Slováci, a Maďari, a Češi, to sme všetci zhruba rovnako chudobní. Tam to vidíte, že tá krivka týchto troch, týchto štyroch štátov, tá sa tam zhruba, trojlinku sa líšia, ale pri tej presnosti ten diagram to nie je veľmi presný, že to je odhad, že? To je zhruba to isté. Že? A to presné vyjadrenie, o koľko sme boli chudobnejší než Švajčiari, alebo Švajčiari chudobnejší než my, to by bolo iluzórne, to pri tejto presnosti sa to nedá. A dalo by sa ukázať to na niektorých iných príkladoch, ktoré sú neni kvantitatívne. Povedzme. Neviem, kto to je rýchlo to nájsť. Ešte, ak sa tak ústava vyspôsobila. Áno, tom príde. Tak, na Slovensku bol posledný hladomor, kedysi 1864 ľudia zomierali hladom, lebo nemali čo jesť. Ne? Do Švajčiarsku 1846, tam je možno 5 alebo koľko rokov, 10 rokov, bolo to isté. Ešte som tu minulé niektorý hovoril, môj otec chodil do školy, bos, aj do vína. Lebo topánky neboli na to, aby vás chránili od zimy, od vlaka, ale aby ste v škole neboli nápadní, že ste bosí. A pred gymnáziom si obul topánky. No a to som hovoril tomu Švajčiarovi, a on mi povedal, no aj ja som robil presne to isté, my sme mali jedny topánky na troje deti a tie sa potom boli veľké, aby sa každým, tie sa potom striedali. Takže môj otec takto chodil do školy v roku 1917 a tento Švajčiar 1937, čiže bola chudobná krajina. Na Slovensku počet ľudí, ktorí sa vysťahovalo za chlebom do Ameriky a do Kanady a všade, je okolo milióna po Švajčiarsku. A nie, v tých rokoch pred prvou svetovou vojnou to bolo 600 tisíc. Po Švajčiarsku 400 tisíc. Ten rozdiel není až taký veľký. Po amerických novinách turisti písali, že do Švajčiarska opakovane šokujúce správy, že ich na dedinách obťažovali žobrúci Švajčiari 1870. Nie? To bol chudobinec Európy. A ešte je, povedzme, nie celkom známe, že Švajčiari až do roku 1848 boli žoldnierský národ. Nechali sa prenajímať do cudzích armád za peniaze, aby bojovali za záujmy, ktoré boli naprosto cudzie, neraz jeden proti druhému. Že časť Švajčiarov bola na jednej strane za peniaze, časť na druhý, čo bol morálne veľmi problematický znak chudoby Švajčiarska. Tí ľudia robili, lebo nebolo z čoho inak žiť. Čiže to bola chudobná krajina. A teraz, keď sa pozrieme na tú prvú časť tej krivky, to Švajčiarsko sa začína oddelovať už od Rakúska. A to je ten radikálny zlom v histórii Švajčiarska aj nás ostatných, nás negatívnych upozorní, že oni zistili, že v modernej dobe možno prosperovať pomocou priemyslu, začala industrializácia. Tá prvá krivka do prvej svetovej vojny to bola industrializácia. Švajčiarsko prvé pochopilo z kontinentálnych krajín, Švajčiarsko, Nemecko a Anglia na ostrove. Pochopili, že
tak to urobili, neviem, či to pochopili vedome, alebo proste tak sa tomu podali. Priemysel im pomôže prekonať tú tradičnú chudobu a Švajčiari mali úspech. Švajčiari boli textilná krajina číslo 1 vtedy, do prvej svetovej vojny. Každé tričko a každé spodky a všetko boli zo Švajčiarska, veľa, ako teraz je India alebo Čína. Ne? Keď zistili to, že na to treba stroje na výrobu tohto textilu, nejaký zase Gumovi Švajčiari prišli, kúbali z Anglie, prišli do Anglie a kopírovali a začali vyrábať sa. Vznikol švajčiarsky strojárenský priemysel. Veľmi dôležitý a veľmi exportný schopný strojárenský priemysel. Zistili, že textil treba farbiť. Tak zase švajčiarsky, to nerobili z lásky švajčiarsko, to robili kvôli tomu, že dúfali, že tam na tom niečo zarobí. Založili priemysel na výrobu farby, chemický priemysel. Tak vznikal postupne dneska gigantický švajčiarsky chemický. To bola do roku 1914, to bola industrializácia Švajčiarska. Tam vznikol prvý veľký rozdiel medzi nami a nimi, lebo my sme boli súčasťou Uhorska. Uhorsko bol feudálny štát, ktorý zaspal industrializáciu. Motivácia k podnikaniu. Ja by som vybil teraz dve veci, lebo hovorí sa, že nemecký fašizmus, pretože boli zásadne nabehli na tú ekonomiku, ale vieme zase, že tam bol prúb, čiže jak to bolo? To boli oblasti asi, hej, len niektoré priemyselné. Nerozumieš, že v Nemecku vznikol fašizmus, ale to bolo v inom čase. Ale vznikla už v 19. storočí ako ideológia. Nie, v Nemecku. Nacionalizmus. Ideológia na svete, habanie vždycky, že tie neškodia, ale zle je, keď taká ideológia sa dostane k moci a zrazu rozpúta tretiu svetovú vojnu a ostane v nej 40 miliónov mŕtvych. To je iné kafe, ako keď niekto v nejakom teoretickom klube teoretizuje nacionalizmu. Nech si teoretizuje. Ale keď sa toto stane, to sa stalo v roku 1933 v Nemecku a to malo iné príčiny. Veľmi zaujímavé, že aj o tomto hovorí, že to bolo v podstate príčinou to, že Nemecko v prvej svetovej vojne, čo tiež zásadný omyl, Nemecka a Rakúsko-Uhorská, po tej svetovej vojne bolo príliš potrestané a snažilo sa to pomocou Hitlera urobiť zmenu hraníc a zmeniť týchto podmienok Versajskej dohody nemeckej. Ale vráťme sa do toho roku 1900, čo robilo Švajčiarsko inak než tí iní. Tak do roku 1914 to bola industrializácia. My sme zaostali v industrializácii. Čítate takto.